Je sebapoškodzovanie skutočne reakcia na fyzickú bolesť, ktorú prežívame? Som Majuš, psychosomatická a terapeutická online kozmetička a terapeutka. Teším sa, že si počúvaš toto moje video a dnešok bude patriť téme sebapoškodzovanie. Pretože my si veľakrát myslíme, že keď si niečo na sebe, na svojom tele urobíme, pretože nás niečo omíňa, bolí a podobne, že vlastne takéto chorobné sebapoškodzovanie je prejavom tej fyzickej bolesti. Ale je to skutočne tak. Prečo sa ženy a deti vlastne poškodzujú, ale aj muži? A je to tým, že cítime v tele nejaké napätie, ktoré nevieme identifikovať, nejaký tlak, cítime niečo, čo sa chce dostať von a nevieme, ako to zo seba dostať von. A pritom zabudáme na to, že sú to vlastne naše uložené emócie, ktoré vznikli v situáciách, ktoré sme kedysi zažili, ktoré nás boleli, s ktorými sme si nevedeli dať rady, možno sme počas nich cítili krivdu, ublíženie, lútosť a vlastne sme si ich vytesnili, zabudli sme ich alebo sme ich nejako potlačili v tom našom podvedomí. Čiže aj toto sebapoškodzovanie je taký ten prejav tej emočnej bolesti, ktorá sa nejakým spôsobom chce dať von. A bohužiaľ, tému sebapoškodzovania cez pleť, cez poruchy príjmu potravy, cez vlasy, cez telo veľmi často v poslednej dobe riešim na mojich konzultáciách. Pretože to sebapoškodzovanie vlastne vzniká z traumy, ktorú sme zažili, ktorú sme si žiadnym spôsobom nevysvetlili, nedoriešili a nespracovali. A vlastne to sebapoškodzovanie je všetko to, čo robíme sami proti sebe. Či sa nadmerne škrábeme, rýpeme sa v tej pleti, či sa picháme, režeme si telo, dlžíme hladovku, trpíme emočným jedením, máme depresie, úzkosti a všetky tieto podobné veci. Toto všetko sú mechanizmy sebapoškodzovania. A už teda asi tuší, že to sebapoškodzovanie absolútne nie je reakcia na fyzickú bolesť. Sebapoškodzovanie je práve, že takéto uvoľnenie emočnej bolesti a takého toho pocitu zlyhania, takej márnosti, zbytočnosti, nepotrebnosti. A práve až keď my začneme robiť ten akt toho sebapoškodzovania, pretože to je určitá závislosť, tak sa nám vlastne výčitky z tohto aktu premietnú do fyzickej bolesti. Čiže my najskôr pociťujeme nejaký tlak, ktorý chceme zo seba vypustiť. Začneme sa do seba rýpať, robiť rôzne veci, aby sme si uľavili a vlastne na základe toho, keď presypneme naspäť do seba a uvedomíme sa, nás začnú tie veci, ktoré sme si poškodili, bolieť a začneme mať znova tie emočné také výčitky svedomia a pocit viny silnej. Čiže toto je mechanizmus seba poškodzovania a vlastne každý, kto na svojom tele alebo so sebou čokoľvek takéto robí, tak proste vypúšťa iba tú emočnú bolesť, ktorú kedysi zažil. Ak sa ťa toto týka, ak chceš tieto problémy riešiť, tak neváhaj sledovať moje ďalšie videá a ak by si chcela nejakú odbornú pomoc, konzultáciu alebo čokoľvek, tak ma nájdeš na Instagrame tajomstvo_pleti alebo na mojej webovej stránke www.tajomstvopleti.sk. Viem, že spolu dokážeme vyriešiť akýkoľvek problém, pretože sa nám pozrieš so súcitom, s láskou a porozumením a pochopením a ja ťa vlastne budem láskyplne sprevádzať na tej ceste cez terapie, konzultácie a takéto vedomé pracovanie so sebou, so svojou mysľou a so svojím telom. Takže sa teším a sa môžeš tešiť znova na ďalšie video.